Vítajte. Dnes je 6. december a pod číslovkou alebo vo flaštičke číslo 6 sa vo vašom adventnom kalendári nachádza whisky Talisker. Jedná sa o destilériu, ktorá by v dnešnej dobe mohla byť označovaná aj ako Hebridean Single Malt. Je to pretože na ostrove Skye sa už dnes reálne nachádzajú 3 destilérky. Jedna je síce cez takú zátoku na ostrove Rasaj, ale ten spadá do ostrova Skye a reálne by sa to dalo volať ako Hebridy. Pretože Škótska whisky asociácia akceptuje región iba takú časť, kde je minimum zastúpených destilérok číslom 3. Ale toto je destilérka, ktorá skoro 200 rokov bola jediná a samostatná na ostrove Skye a preto jej logo na starých tubách nieslo označenie, že The Only Distillery on the Isle of Skye. Toto sa, ako som už povedal, zmenilo príchodom dvoch destilérok. A my tu dnes máme model, ktorý je označovaný ako Distillers Edition. Je to edícia, ktorá je trošku rozdielná alebo je trošku iná ako ten štandardný Talisker. Samozrejme, ten štandardný Talisker, o ktorom sa hovorí, alebo ktorý vždy spomíname, je 10. Toto je signature style tejto destilérie. Je to whisky medzi whiskérmi braná ako jedna z top whiskyek v pomere cena výkonu. Už 10 rokov sa drží v cenovej relácii vlastne neuveriteľnej. To znamená, ani korona, ani žiadne iné udalosti vo svete whisky nejak moc cenou tejto whisky nezatriasli. A túto destilérku vlastní spoločnosť Diageo. Je to najväčší výrobca whisky na svete. On vlastní v Škótsku viac ako 30 destilérií. Na svete vlastní ďalšie, pretože pod sebou má viac ako 200 brandov, ktoré sa predávajú v 180 krajinách sveta. Destiléria Talisker je destiléria, ktorá dokáže vyprodukovať 3,5 milióna litrov whisky ročne. To je už úctihodné číslo. Má neštandardný počet destilačných kotlov 5. To znamená, aj keď sa hovorí, že v Škótsku sa destiluje 2-krát, v Írsku sa destiluje 3-krát, čo je teda vždy pravda len na 99%, tak neznamená to, že keď sa v tom Škótsku destiluje 2-krát, že počet destilačných kotlov musí byť vždy v párnom čísle. A práve Talisker je dôkazom toho, že vlastne je to nepár. A táto destiléria vo svojej histórii taktiež zažila zlé obdobie, a to znamená v 50. rokoch 20. storočia vyhorela. Reálne zhorela dotla. Takže destiléria musela byť prebudovaná na novo. Destilačné kotle boli vyrobené podľa tých starých, na to, aby sa zachoval charakter tejto destilérky. Talisker je druhou najpredávanejšou destilériou po značke Singleton spoločnosti Diageo. Dokáže predať, alebo tejto whisky sa na svete predá viac ako 3 milióny fliaš ročne. Čo je teda naozaj veľmi úctihodné. V roku 2012 prešla redesignom a teda má nové farebné etikety a v podstate veľmi farebné obrázkové kartónové obaly. Ten obal je veľmi pekný, veľmi dizajnový, veľmi zaujímavý. Dokonca ten obrázok je vlastne zo všetkých 4 strán, to znamená, že keby ste si náhodou takúto fľašku kúpili 4-krát, tak si ich môžete dať vedľa seba a vytvorí vám to vlastne obrazec toho pobrežia, ktoré sa tam nachádza. A s celým týmto redizajnom prišlo teda aj nové motto spoločnosti, ktoré teraz je na fľaškách napísané Made by the Sea a je používané spoločnosťou Talisker. Tento dizajn, keď sa nemýlim, je od roku 2022. V rámci toho destilérka investovala aj nemalé finančné zdroje do obnovy návštevníckeho centra. To je naozaj veľmi pútavé. Návštevu destiléry veľmi, veľmi odporúčam. Tá destilérka je krásna, je v takom zálive pri mori a je veľmi, veľmi pekná. Celá túr je naozaj veľmi dobre urobená a to návštevnícke centrum vyzerá skôr ako obchod Tommyho Hilfigera
ako nejaký štandardný, poviem si, distillery shop. A čo je výborné, Diageo má vo všetkých svojich návštevníckych centrách takú krabičku, ktorá sa volá Driver's Pack. To znamená, že keď si nemôžete v rámci túr whisky vypiť, pretože ste jeden z tých šoférov, ako bývam štandardne ja, tak vám vlastne oni poskytnú 3 flaštičky už aj s etiketami, kde si teda nalejete whisky so sebou, aby ste si ich mohli večer potom spolu, alebo večer vychutnať. Poďme ale na to si túto whisky ovoňať a prichutnať. Táto whisky je vo vôni veľmi, poviem si, príjemne korenistá, má sladkastý, taký hutnejší, komplexnejší profil. A keďže sa jedná o prvú dymovku v našom adventnom kalendári, to som teda nepovedal pre tých, ktorí by nevedeli, Talisker je whisky, ktorá používa na sušenie svojho sladu rašelinu, tak toto je whisky, ktorá má cca 25 fenolov. To sa docieli tak, že vlastne slad, ktorý sa nechá naklíčiť, sa potom suší za pomoci rašeliny. Rašelina je vlastne mladé alebo najmladšie hnedé uhlie. Sú to vlastne zhnité korienky rastlín, ktoré vlastne desiatky rokov sa odkladali. Toto sa nakope, asi 6 mesiacov sa tá rašelina suší a potom sa pod ňou vlastne tlie, alebo skôr, povieme si, ona nemôže horeť, nemôže vytvárať oheň, pretože potrebujete vlastne teplý vzduch, ale potrebujete ho čím dlhšie, tak tým viacej tých fenolov, to je tá látka, v rámci ktorej, alebo s ktorou sa meria tá dymovitosť, sa potom dostáva do toho zrna. Na to, aby sa docielila úroveň 25 ppm, tak je nutné miešať vlastne 25% nedymového a 75% dymového sladu dokopy, aby sa vytvorila presne tá úroveň, ktorú Talisker očakáva. A táto whisky je špeciálna ešte v tom, že je dokončená v súdoch od Amoroso Sherry Cask. Možno ste sa s týmto typom sherry nikdy nestretli. Ono nie je moc populárne, alebo respektíve ono sa nejak štandardne vo fľaškách nevyskytuje. Je to vlastne sherry oloroso, to je to suché sherry, do ktorého sa pridáva trošku sladkého Paix sherry. A práve to slovo amoroso vlastne znamená jemné alebo láskavé. Takže toto je dymová whisky z ostrova Skye, ktorá je dokončená v jemnom alebo láskavom sherry súde. Tá vôňa tomu aj nasvedčuje. Ako som povedal, je veľmi príjemná, sladkastá, veľmi prívetivá. A je to taký ten panák, kedy ani nemusíte byť fanúšikmi rašelinovej whisky. Ale je to proste ten krôčik do toho sveta, kedy by ste chceli vidieť tú škótsku dymovú whisky. A toto by práve mohol byť kľudne ten panák. Tá desina je taká komplexnejšia, je viacej dymová, kdežto tuto, pri tom použití toho sherry, je to trošku zakulatené. Talisker má v ponuke ešte jednu whisky, ktorú veľmi často používame a máme ju v bare permanentne. A je to whisky, ktorá dozrieva v súdoch po portskom. Má označenie, alebo jej meno je podľa hlavného mesta ostrova Skye, ktorým je Port 3. A vlastne symbolicky je teda dokončená v tomto type vína po portskom. A je to krásny panák. Talisker používa veľmi zaujímavé percento alkoholu. To znamená, na svojich fľaškách má napísané na všetkých 45,8, teda ak sa samozrejme nejedná o nejakú sudovku. Dobre, poďme na chuť. Táto whisky je nádherne sladkastá, dymovitá. Je to také, ako keby ste jedli mäso z barbecue, proste v takej sladkastej, pacovej omáčke. Viete, že tam je ten dým, že ste si to robili na grille, že to nebolo robené na panvici. A toto je charakter, ktorý je veľmi, veľmi príjemný. Má to dlhočízny, korenistý, výrazný dojazd. A tá whisky je naozaj skvelá. Je to panák, ktorý máme naozaj veľmi radi a ponuka Taliskeru tohto baru je vždy najväčšia, aká je možná na slovenskom trhu zohnať a potom si naši zákazníci môžu vyberať.
Naozaj Talisker vyrába rôzne druhy tejto whisky, ktoré dokončuje v rôznych typoch a hlavne sa nám páči, že sa objavuje každoročne v sérii, ktorá sa volá Diageo Special Release, kde sa experimentuje s tým, ako môže byť Talisker dokončený. Teraz asi 2 roky dozadu sa objavila prvá whisky zo série Parley, ktorá bola dokončená v súdoch od koňaku. Tam samozrejme to bolo vždy o tom, že niekomu to chutí viacej, niekomu menej, ale je výborné vidieť whisky, ktorú máte radi, dokončenú v niečom inom. Takže kopa z nás povedala, že ten panák je proste výborný, niektorí povedali, tento Talisker mi až tak nechutí. To na tom nič zlé není na tom nič neobvyklé, proste každý má nejaké svoje preferencie. Takže whisky k 6. decembru je teda Talisker, dymovka, s ktorou som chcel, aby ste sa zoznámili. Dymovka dokončená trošku v sladšom sherry, aby to bolo viacej priateľnejšie alebo priateľské, ako sme si povedali. A myslím si, že k tomuto videu to bude stačiť. Na zdravie a vidíme sa opäť zajtra.